Ešte raz, horšia sezóna nemôže byť, lebo máme na to lepšie. V sezóne 2012-2013 najkrajšie fúzy v tomto týme má... Kto? Smažači. Ne, Pán Tvrdoň Ladislav! A v zastúpení prevezme cenu, čo je tamten obraz od Picassa, pán druhý najlepší s fúzami, a to je pán Boris Hora. Dobrý Boris, dobré ústvo má. A ten Boris, dobrý Boris, dobré ústvo má. Keď ho má. Marek Čech, to nič lepšie sa mi nemohlo stať. Počkaj, Kaso, počkaj ešte raz gratulácia. Kaso, ešte To je super, chlapci. Chlapci. ešte raz aj s gratuláciou. A za čo ste to dostali, Ujo? Prečo sa mi Rito... Najlepšie fúzy. Druhý najlepšie fúzy a Marek Čech. Ako nádherné dielo, to si ty maloval, ne? Neviem, prečo sa mi Rito otáčať, ale nevadí. Ďakujem, Marek, ďakujem. Ďakujem, som veľmi rád, že to môžem tu Dajte si to k ostatným scénom. Dajte si to k ostatným trofejom. So všetkým. Áno. Malinko, ďakujem. Áno. Kto si zoberie domov? Neviem, Kaso to chcel ako mikrovlnku. Kaso, bereš tie mikrovlnky do pičov? Ahoj, mami. Ahoj, mami. To není moje.